Srdečne vás všetkých opäť po dlhšej letnej prestávke vítam na pôde Centra vedecko-technických informácií. Srdečne vás vítam v našej vedeckej kaviarni. Rovnako srdečne vítam aj tých, ktorí sú tu poprvýkrát. Vedeckú kaviareň organizuje pravidelne Národné centrum pre popularizáciu vedy a techniky raz do mesiaca, vždy posledný štvrtok. Ide o cyklus stretnutí s osobnosťami vedy a techniky pri káve a dnes je to už poradí 31. stretnutie, ak neberieme do úvahy vedeckú kaviareň špeciál, ktoré sme mali dve rok po sebe v lete. Hneď na úvod musím povedať, že dnešnú tému sme pripravili v spolupráci so Slovenskou chemickou spoločnosťou pri príležitosti Medzinárodného roku chémie. Je to už naša druhá spolupráca. Vy, ktorí ste tu boli, si pamätáte možno prednášku pana doktora Tkáča o magnetickej rezonancii, o pohľade do mozgu. Bola to veľmi úspešná prednáška, úspešná spolupráca, tak dúfam, že rovnako úspešná bude aj terajšia prednáška. Témou dnešnej vedeckej kaviarne sú mliečne výrobky. Ak si niekto myslí, že táto téma s chémiou nejako nesúvisí, tak sa veľmi mýli. Dnes si sa budeme hovoriť o mliečných výrobkoch, o mlieku ako takom, o jednotlivých druhoch mlieka, ale budeme najmä diskutovať o ich zložení z pohľadu chemického, biochemického a mikrobiologického a z pohľadu chemickej, biochemickej a mikrobiologickej analýzy. Teda budeme analyzovať a porovnávať rozdiely v zložení kravského, ovčieho a kozieho mlieka. Preto sme si aj do podtitulu názvu našej prednášky dali otázku, prečo sú zdravé mliečne výrobky a prečo sú niektoré aj zdravšie. Na túto tému sme si pozvali významného odborníka a uznávaného mikrobiológa, ktorý sa tejto problematike venuje už veľmi dlhé roky. Špecializuje sa na výskum probiotických potravín a na ich terapeutický význam pre náš organizmus. Dovolte mi, aby som vám predstavila dnešného hostia. Je ním pán profesor Libor Ebringer z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Vítajte, pán profesor, v našej vedeckej kaviarni. V roku 1974 zaviedol nový laboratórny testovací systém na získavanie potenciálnych karcinogénov a tento systém sa zaviedol neskôr ako povinný test do sústavy toxikologických testov na všetky chemické produkty v rámci celého Slovenska. Od roku 1990 sa zaoberá problematikou probiotík. V tejto oblasti je držiteľom dvoch patentov a je autorom vôbec prvého slovenského probiotického preparátu, ktorý sa v 90. rokoch vyrábal. Od roku 2002 sa venuje výskumu probiotických vlastností slovenskej brindze. Tu musím podotknúť, že pán profesor je skutočne nadšeným propagátorom pôvodnej brindze, salašnickej pôvodnej brindze a najmä zanieteným zástancom jej tradičnej výroby, o ktorej tajomstve vám, pevne verím, povie o svojej prednáške. A práve vďaka jeho výskumu týchto probiotických vlastností slovenskej brindze získal tento výrobok v roku 2008 od Európskej únie ochrannú značku. Ako vieme, prvý tento výrobok bol Skalický trdelník a hneď po ňom nasledovala naša slovenská brindza. Takže to je odo mňa z mojej strany všetko. Nech sa páči, pán profesor, odozdávam vám slovo. Príjemný zážitok. Dobrý deň. Krásne dámy, vážení páni, ďakujem za pozvanie. To, čo ste počuli od Alexandra Hajdu, to bolo časť z toho, nebudem sa mať vrácať k antibiotikám, to bolo hlavný podiel príspevok pre svetú vedu, ale budem hovoriť teraz najmä o mlieku, pretože antimliekoví aktivisti sú veľmi bohatí, mohutní, rozšírili rôzne mýty. A ja vás chcem presvedčiť, že to vôbec na tom nič nie je pravda. Predstavím vám výsledky vedy, môžem povedať svetovej vedy, názor, ako mlieko, aké má vlastnosti, aké má výhodu pre posilňovanie zdravia.
Mlieko je komplexná potravina, vidíte to aj vzadu, neviem, či to mám čítať, asi nie všetko, pretože je to vyvážená a najvýživnejšia potravina, obsahuje všetky zložky, významné z hľadiska výživy, ako aj z hľadiska ochrany pred prenosnými i neprenosnými chorobami. Mlieko, to všetci vieme, to je sekret cicavcov, ktorých poznáme doteraz 5500 na našej planete. Zloženie mlieka od týchto cicavcov je podobné, ale predsa len druhové odlišné. Sú tam určité špecificity, o tom vám teraz ukážem niekoľko slajdov. Mlieko patrí medzi najvyživnejšie potraviny, pretože obsahuje plnohodnotné bielkoviny, to znamená esenciálne a silné aminokyseliny, ľahko stráviteľný tuk, k tomu tuku sa asi vrátime potom, pretože esenciálne mastné kyseliny, najmä CLA a najmä ovčie mlieko. CLA to je konjugovaná linová kyselina, mliečny cukor, samozrejme vitamíny, minerálne živiny. Okrem toho v mlieku sa nachádza vyše 60 rôznych enzymov a vyše 50 druhov rôznych hormónov a rastových faktorov. Mliečne bielkoviny tie hlavne tvorí kazeín, sú dva druhy, kazeín a srvátkové bielky. Kazeín na percenta, môžem to dať späť, kazeín je tam 80%, to je všeobecne každé mlieko, má určité odlišnosti, a srvátkových bielkovín asi 20%. V srvátkových bielkovinách sa nachádza hlavne laktoferín, beta-laktoglobulín, alfa-laktobulín, cerujadín, ale ešte aj mnoho ďalších látok. Teraz si pozrite, to som vám slúbil, už pani Zuzana Hajdu ma takto predstavila, že poviem zloženie týchto troch mliek, najmä ovčieho, kozieho a kravského. Tak budeme, aby sa to urýchlovalo, budeme hovoriť aspoň povedzme o bielkovinách. Všimnite si, ovčie, prvý stĺpček, neviem, či zozadu to vidíte, je to vidieť? Áno. Bielkoviny 5,6%, u ovci, u kozy 2,9%, u kravičky 3,4%. Ale zase aj tuky, znova je toho viac, čo sa týka tukov, 6,7%, koza 3,9%, teda asi polovičku, a krava 3,5%. Mliečný cukor, tak ten je približne rovnaký. Teraz je dôležité vitamíny. Zase vitamín B1. 1 to už je miligramov na liter, 1,2, kozie mlieko 0,5, kravské 0,5. Vitamín B2 4,3, u kozy 1,4, u krávy 2,2. Vitamín B6, niacín, kyselina pantoténová je tiež viacej, listová, to je tak približne to isté, čo u kravského mlieku, ale vitamínu C má 5-krát viac ako kravské mlieko, vidíte, a vitamínu E tiež je to niečo viac ako kravské mlieko, aj vitamín A. Čiže doteraz som vás asi z tejto presvedčil, že to ovčie je skutočne najbohatšie na živiny, na bielkoviny, tuky, ale aj na ostatné vzácne látky. Teraz máme vitamíny, toto už je mikrogramov, keďže to je menšie množstvo, na liter. Vitamín B12, veľmi dôležité pre krvnú tvorbu, je 7,1 mikrogram na liter, v kozom 0,7, 10-krát menej, a v kravskom polovičku len asi. Teraz je dôležité minerálna výživa, veľmi dôležitá, to je v miligramoch na 100 ml uvádzané. Vápnik 195 mg u ovci, u kozy 134 a u kravy 115, čiže takmer dvojnásobok ako v kravskom mlieku. No a podobne je to aj u fosforu, sodík je približne rovnaký, to je menej už taký dôležitý, horčíku má ochlupoček viac, draslíku je približne, kozie mlieko má viacej, a kravské a ovčie je približne podobné a tak ďalej. No, tak, pridanú hodnotu k tomuto mlieku dodávajú mliečne baktérie. Mlieku sa nachádzajú často podľujenom a teplne nespracovanom sa nachádza množstvo všelijakých baktérií, dobromyselných, dobrých baktérií. Kysané mlieka vznikajú účinkom mliečných baktérií, tých pôvodných, prírodných, ktoré príroda montovala do toho
buniek, ktoré tieto mliečne baktérie tvoria z laktózy, čiže z mliečného cukru, kyselinu mliečnú. No a táto koaguluje bielkoviny kazeín, čo je podstatou tvorby kysaných mliek. A poznáme dva druhy kysaných mliek. Tie, čo doma babička moja, ja som z Karovej, si sme býval, som pil v lete, najmä v tom hlinenom Siensku. Myslím, to bola paráda, ešte to bola teraz také domáci chlieb, respektíve chlieb pečený v riadnej pecine, ako teraz sa to robí. Takže tie kysané mlieka domáce vznikajú spontánnou fermentáciou, to znamená baktérie, ktoré tam boli, tie sa oživia v priebehu niekoľkých hodín času a vzniká to kysané mlieko. V našich podmienkach sú to najmä baktérie z rodov Lactococcus, Leuconostoc a Pediococcus, ale to nie sú všetky, tam je ich možno 32, možno aj viac iných, ale to sú také, čo sú v tom veľkom množstve zastúpené. A v sútrotoch to pôvodne funguje, tiež vyrábajú zakysané mlieka alebo kyslomliečné produkty spontánne. A tam sú to termofilné druhy rodov, najmä Lactobacillus, Streptococcus a Enterococcus. Ale Enterococcus, ale opakujem ešte ďalšie desiatky ďalších, ktoré toto sú tie dominantné druhy. A priemyselná výroba, toto je dôležitá, tá sa vyrába z pasterizovaného mlieka, aci toto všetky jogurty, ktoré sú tu. A presne definovať tej kultúry mliečných baktérií sa tam samozrejme musia dať, keď to je z pasterizovaného, aby to skvasilo, sfermentovalo, ale vždy tam musí byť druh Streptococcus thermophilus. To je základ, taký jogurt bez neho nepoznáme, ani acitko a títo jogurty, ktoré poznáme od Roya alebo Danone. A niektorý plus jeden, niektorý druh rodu Lactobacillus, najčastejšie je to Bulgaricus. To je tá pôvodná, ešte Mečníková, čo on objavil, 1900 publikoval, objavil skôr, že jogurty alebo tie kyslomliečne produkty majú zásluhu na predržovaní odchodu do večnosti. Takže tam je, takže je to Streptococcus thermophilus a Lactobacillus bulgaricus, to je ten bulharský bacil. Alebo teraz v našom acidku, ktoré asi hľubíme viacerí, Streptococcus thermophilus a Lactobacillus acidophilus. Alebo ale potom sa to mieša Streptococcus thermophilus podľa toho, ktorá firma ako to robí, Casei, alebo Lactobacillus rhamnosus a tak ďalej. Alebo Streptococcus thermophilus a Bifidobacterium, nejaký tých druhov je veľa, alebo Enterococcus faecium. No a mňa zrušoval ten Enterococcus faecium v roku 2002, keď sme zistili, že v Rize sa nachádza veľa, tak som mal, možno, že bude čas, ešte, možno to všetko dokončí a že ešte nejaké veci dodatkové poviem. Čo byla, no, toto je Mečníkov, fotografia z roku 1907. Mečníkov začal rozširovať tú hypotézu, že to kyslé bulharské mlieko má zásluhu na debilé kosti. A krátko na to však patentoval Le Fermin baktérie, to je Lactobacillus bulgaricus, ale zistili krátko na to, asi prebehu roka dvoch, že nemá probiotické vlastnosti. Je dobrý tento druh, ale hneď vám poviem, čo to znamená dobrý, ale nemá probiotické vlastnosti, to znamená, neprejde cez trakt, cez žalúdok, to veľmi zlé prostredie, kyseliny, žrčové kyseliny, do druhého čreva, lebo mliečnej baktérie, známe probiotické, v týchto mliečných produktoch alebo v tabletách, tie musia na túto vlastnosť. Pokiaľ neprejdú do žalúdka živé, zdravé, tak to nemá cenu. Asi bohužiaľ aj na trhu boli, však tomu vybavili aj také. No a takže Le Fermin patent v Američania kúpili a po dvoch, troch rokoch zistili, že tento druh, ktorý bol podstatou fermentu, neprejde, nemá probiotické vlastnosti, neprejde. No, takže vidíte tak, potom taká karita, to je Mečníkov, vidíte ako verili mu a vidíte tam starší ľudia, to koagulum sa nadýchávajú, že snáď aj umladneme.
To je z 1908, lebo 9 kalipatúra. No lenže tie mliečne baktérie, aj keď nemajú charakter probiotický, čiže rezistenciu na prechod cez čreva do hrubého čreva, cez tenk čreva do hrubého čreva, majú proteolický systém, ktorý tie bielkoviny, čo sa nachádzajú v mlieku, spracováva na vynikajúce látky. A o tom vám poviem, možno to ešte je čas, ako vidím, nemusím až tak leteť. Sú to proteinázy, enzymy, ktoré sú viazané na bunkovú stenu tých baktérií a ešte majú aj intracelulárne peptidázy. No a z mliečných bielkovín účinkom týchto proteolických baktérií, enzymov, vznikajú rôzne tzv. Bioaktívne peptidy, ktoré pozitívne pôsobia na tráviaci, kardiovaskulárny, nervový a imunitný systém. A sú to väčšinou maličké peptidy, zložené od troch, najviac 20-člené, teda 20, od troch aminokyselín do 20, ale väčšinou 3, 4, 5, 6 také maličké peptidy. Tak napríklad z tej hlavnej mliečnej bielkoviny, ktorú nazývame kazeín, vzniká kazeínomakropeptid. A tento inhibuje prichytávanie streptokokov, erytrocytov. Viaže sa, teda inhibuje väzbu cholerového toxínu, povedzú choleritieho receptorom, tak ďalej. Stimuluje, a toto je dôležité, stimuluje rast bifidobaktérií a laktobacilov. To sú tie, ktoré sa, keď sa dostali do hrubého čreva, tak tento kazeínomakropeptid pôsobí ako tá tzv. Vláknina, ktorý, alebo prebiotikum a podporuje rozmnožovanie týchto dobrých baktérií. Potom sú to, ja to tam tak preletím, kazomorfíny, to sú špeciálne názvy, chemici aj tú štruktúru poznali, ale dá sa to nájsť v literatúre. Majú opiatové vlastnosti, čo je úžasné. Ďalej, znižujú krvný tlak. A vedia, už chemici stanovili, máme tu aj reprezentant našej chemickej spoločnosti, to určite vie a mi potvrdí, že tu nevymýšľam niečo. Tie majú hypotenzu, čiže znižujú krvný tlak. Napríklad, pozrite, aké jednoduché sú to zložky, vznikajú účinnosťou týchto mliečných baktérií. Vzniká tripeptid, valil, prolil, prolil, vidíte, z troch aminokyselín. To je dokázané klinickými experimentami, že skutočne znižuje krvný tlak. A potom ďalší, tých je viac, asi 6. Potom ďalší taký maličký tripeptid izolujúci prolíko. A tu je aj vysvetlené, ako, to si možno potom pozrieť, ako robia, akým mechanizmom znižujú ten krvný tlak. Potom sú tam antitrombotické, určite sa volajú kazoplateriny, tieto biopeptidy. Kazocibíny majú antimikrobné účinky. Chemici tú štruktúru týchto látok už poznajú, vedia aj to. Imunopeptidy teda podporujú imunitný systém. Fosfopeptidy, to je veľmi dôležité. Z hľadiska minerálnej výživy tieto fosfopeptidy tvoria rozpustné organofosfátové soli, ktoré fungujú ako prenášače alebo nosiče vápníka a ďalších týchto minerálnych zložiek, teda kationov. Najčastejšie tvoria komplexy s fosforeknanom vápenatým, ktoré sú rezistentné na enzymovú hydrolízu v gastrointestinálnom trakte. No a tieto komplexy udržujú vápny v rozpustnej forme a chránia fosforečná vápenatý pred precipitáciou, čiže zvyšujú vstrebávanie to blahodárne účinko, ktorá zaviešia viacej toho. No a tu je, vlastne som to tu aj dal, tento pasívny transportný systém zabezpečuje primárnu absorpciu vápníka, ktorý na kalcifikáciu kosti zubov potrebujeme. No ďalej sú tam, ešte už nejaké firmy vyrábajú kazeínofosfop, majú komerčne chránené nejaké značky, názvy, kazeínofosfopeptidy na liečenie krivice a prevenciu zubných kazov kardiosklerózy. Z beta-laktovú bubulinu vzniká laktotenzín, ktorý stimuluje kontrakciu svalov, zasuje tu nejaký
nejaký biopeptid, ktorý má hypocholesterol, znižuje cholesterol a tak ďalej. Z laktoferínu vzniká laktofericín, ktorý má imunostimulačné a antimikrobné účinky. No a teraz vrátim k tomu Enterococcus speciu. My sme, škoda, že možno tým som mal začať, ale ja som sa dostal k štúdiu úplne náhodou. Tak to býva vo vedeckom laboratóriu výskumnom. Ja som na Amazonke roku 64 ochorel, som dostal tú tzv. Cestovateľskú hnačku, bolo to nepríjemné, z čoho som mal nepríjemné pocity. A keď som išiel tretíkrát, potom som bol 70 v Brazílii, potom keď som šiel tretíkrát do Brazílie, som pána, už som vo veku, to bolo dávno, pred 20 rokmi, tak som začal študovať mliečne baktérie, ktoré po revolúcii sa začali predávať, ale som zistil, kúpil som v lekárni, to musíš mať chladničke, a oni skutočne neboli tam skoro žiadne. Sme zanalýzovali, preto tak nebudem preplácať, je to drahé. A vyskúšal som rôzne mliečne baktérie, mliečne, či by mohli mať probiotickú aktivitu. A medzi nimi sme našli Enterococcus specium, ktorý odolný oči všetkému, teplote, chemickým, kyselinám a tak ďalej. Tedy sme ale nevedeli, že ten sa nachádza v brinze. Tak sme, to vám potom ukážem, škoda, mohol som to začať. To bol náš prvý patent, sme Enterococcus forte, plus selen sa to volalo, budeme mať čas, budem to môcť ukázať. Teraz vám chcem ukázať, ako je dôležité, aby tieto preparáty, ktoré kupujeme, aby boli zaručené, mali probiotické vlastnosti. Mnohé ich nemali, to bolo biznis. V 90. sme analyzovali, niekoľko boli vtedy z Kanady, z USA, to brali na náš trh, 90, 90, 92, a sme zistili, že tam baktérie žiadne neboli, že to bolo biznis, tedy probiotické tablety. Väčšina týchto probiotických baktérií, ktoré sa pochádza z mlieka, aj iné sú už, ale väčšina má zdroj. A teraz vám ukážem ten aktimer, to je Danone, vyrába jogurty. Ja som sa k tomu dostal tak, že pred asi 5 rokmi niekto prišiel z nejaká spolok, nebo spoločnosť ochrany spotrebiteľa, tak sa to nejako volá. Prišli takí dva sympatickí chlapci, ja som myslel, že študenti, či by som, že lebo si sťažujú, že ľudia, kupujúci, že to sú, že proste to asi nemôže prežiť ten mesiac, tie baktérie, sme to analyzovali a sú tam. To je seriózna firma, lebo nemajú 200 pracovníc, to je ohromný tým, takže nemôžu, je to publikované v mnohých článkoch, klinické testovanie, takže takto som, preto som ukázal ten aktimel, obsahuje to, čo sa nám hovoril, tá podstata, Streptococcus thermophilus, ten musí byť v každom jogurte, plus Lactobacillus bulgaricus, ten môže, to je ten bulharský, čo nefungoval ako probiotikum pre Mečníkova, a pridali Lactobacillus casein, kde má takéto číslo, že tento kmeň je svetovo chránený v Pasteurovom ústave, je mrazenom ochranu vaku a môžete si kedykoľvek vypýtať, vyskúšať. Ten má tie vlastnosti, to bádali veľmi dlho, až našli z prírody kmeň, ktorý dostal takéto označenie, ktorý prejde cez žalúdok a tenké črevo, živý, bez poškrní do hrdočia. No aktívia je niečo podobné, ale tam má miesto Lactobacilla, Bifidobacterium animalis. Zase zbierkové číslo. Ja to preto hovorím, že na týchto preparátoch tabletách, keď kupujeme, veľmi dôležité to uvádzať. To sa dá potom overiť, či je to taký naozaj probiotický kmeň chránený patentovo a potvrdený všelijakými výskumami od laboratórnych, teda molekulárne, biologických až po klinické testovanie. Ideme ďalej, lebo to čas letie. No, koncepcia, to asi viete, pustíte, jak to opakujem, ale som nebol si istý, či by to nebolo nevhodné vynechať. Probiotika za ostatné dva, za tých 20 rokov, zaznamenala tá koncepcia probiotik, zaznamenala veľa výsledkov, ktoré dokazujú, že probiotika posilňujú zdravie.
Probiotika to sú živé mikroorganizmy, nemusia to byť len baktérie, kvasinky, kvasinkovité už sú už aj takých probiotických mikroorganizmov, ktoré keď sa podá, ale v dostatočnosti, opakujem, nie že tam máte 10-20, to musí byť minimálne, najlepšie je, teda hovoria odborníci alebo firmy, aspoň tých 10-7, viete, koľko to je, na gram, nie na celý rok. A tieto, keď sú v takom dostatočnom množstve podávané, tak majú pozitívny účinok na zdravie príjemcu. Ešte raz, tuším ešte. No a čo sú to prebiotika? Všimnite si, lebo sa si to veľmi často mýlia aj odborníci. Probiotikum, prebiotikum, to je furt. Prebiotikum to sú nestráviteľné zložky potravy, ktoré stimulujú rast a aktivitu práve tých probiotických baktérií. Jedine tie ho vedia využívať na svoje rozmnožovanie. Tie probiotické baktérie využívajú prebiotika na svoje rozmnožovanie v hrubom čreve. No a prebiotika často nazývame tiež vlákninou, rozpustnou vlákninou. Už som to opakujem. Sú to v tenkom čreve neabsorbovateľné potravinové zložky, ktoré priaznivo ovplyvňujú hostiteľa stimuláciou rastu jedného alebo niekoľkých druhov tých dobrotivých baktérií v hrubom čreve. No a po chemickej stránke sú to nízkomolekulárne i vysokomolekulárne oligosacharidy, polysacharidy, heteropolysacharidy, ktoré sa nachádzajú v rastlinách. A ľudovo sa to tiež môže povedať, že sú to potravinová vláknina. Najznámejšie probiotika sú inulín, rezistentný škrob, laktulóza. Obsah inulínu veľmi rýchle. Pozrite sa, vidíte, koľko to je v gramoch na 100 gramov. Cibuľa má dosť, cesnak ešte viac, por má hodne, artičok má, ale pozrite si čakanku, koreň. Keď sme boli, viacej si pamätáme na mertu, nebo cikorku, seret, cikoria, seret. Víte, to sme ani nehnali dunstatové študentsky, že aké je to užitočné, lepšie určite ako tedy sme mali to dobré mlieko, biela káva, poznačená prichuťou nejakej tej melty, lebo cikorky. Takže pozrite, čakanka má najbohatší zdroj, to je cikorka ináč a tak dá. Ale je dôležité aj pšenica, niektoré ľudí majú vysoký počet, vysoké množstvo toho, inulínu, ešte už na ten čas nejako. No teraz to budem musieť preskočiť, lebo aby som vám povedal všetko, aby ste sa tešili z toho, tej diskusii, možno budete mať hodne. Benefity probiotik, preto to tak nejako expresne, asi to budete môcť pozrieť niekde na internete, zvyšujú výživovú hodnotu potravín. Prečo? Produkujú bioaktívne peptidy v hrubom čreve. Ďalej zvyšujú straviteľnosť, lepšiu straviteľnosť a zvyšujú vstrebávanie minerálov a vitamínov. Syntetizujú vitamíny, to v hrubom čreve, čo je úžasné, kyselinu listovú, napríklad vitamín B12, riboflavin. Uľahčujú trávenie laktózy, to je určite diskusiu, čo je laktózová intolerancia, to je jedna smutná vlastnosť, horšia vlastnosť mliečka. No a potom zabraňujú prevenciu infekcií tráviaceho traktu, urýchľujú rekonvalescenciu po hnačkách, to sú tie cestovné. Ja som preto aj vymyslel v tom 90. roku, že pôjdem raz do Brazíla, aj som išiel, aj som sa dostal do Amazónie, do Rondónie, a som prekonal som nedostal každý deň. Jednu lyžičku, to boli hrozné dávky, sušený v tých entrokokus svetím, to sme chali v Lince. A neochorel som, nastúpili traj Američania, za dva dní mali hnačku a keď som došiel do Moravku, tak to asi funguje. Som nahoril kamarátov z lekárskej fakulty a robili sme klinické testovanie, tak niekto preba, ukážem vám potom. No asi budeme musieť pokračovať, lebo mám to. Uplatňujú sa tiež pre prevencii aterosklerózy, znižujú zlý cholesterol, nižú krvný tlak, to som vám už hovoril, že to sú tie vazoaktívne substancie, biopeptidy, tie maličké. No a potom sú veľmi dôležité ako pri prevencii osteoporózy a zubného kazu, pretože podporujú vstrebávanie vápnika. A majú významnú úlohu pri prevencii karcinómu, najmä
hrubého čreva, pretože viažu karcinogény a nedovolujú premeniať sa na tie ultimátne karcinogény. No a teraz preskočíme, lebo čas som troška nerobil, bude ešte to hodne. Vlastne, tak som sa dostal k benzopenom ako. V 2002 som bol na porade v Paríži, kde jedna múdra dáma, odborníčka na sírii, apelovala na nás, nebo z celej Európy. Prosím vás, keď sa dá, presviečajte vašich výrobcov, aj politikov, že keď sa len troška dá, nech sa sír vyrába zo suroveného mlieka. Nie ste pre neho na to. A prišiel som večer domov, to je náhoda, zázrak, keď som ešiel do Paríža a nevrátil sa ten večer, zapnem televízu, udelovali Slováko za termizovanú brinzu. No tak to je teda, keď sa to hovoril, tak to už nie je tá pôvodná brinza. Tak som ešiel kúpiť do Teska a tedy to bolo poriadne pripražené, bol tam nechtudostev, ja nie. Tak som okolo 21. 2. oktobra 2002 napísal článok spod nadpisom veľký, novinár vedia, ako to rozdúchať, že dostali ocenenie Slováko za falošné brindy. A mne napísali tie autory, že ma niekto podplatil, aby som znevažoval, a takto som vtipal, tak to dáme, ja som z univerzity, by som sa nikdy nedal podplatil, a tak som sa dostal brindy. Ideme ďalej, lebo máme to hodne. Pozrite sa, zistili sme, že brinza obsahuje, to už vieme teraz, o nejak 30-32, to bude na 26 druhov, to staršie výsledky, baktérie, pozrite sa. A síce tieto druhy rodov Enterococcus sú najbohatšie, ich veľa, vidíte, to je Fecivum, Fecali, Durans a tak ďalej, Lactobacillus, Plantarum, Rebus, Paracoccus, a tak ďalej. Takže 10 na 9, tu to je poriadna grama, to je úžasná banka. A z ďalších druhov sú tam baktérie mliečného kysnutia, jasne to skrátenie, sa nachádzajú Lactococcus lactis, Leptonostoc lactis a peri, ale ešte aj nejaké ďalšie, nie je to kompletné. A sú tam kvasinky, kvasinkovité, najčastejšie, teda pravidelne samozrejme je tam Galactomyces geotrichum, to je kvasinkovitý mikroorganizmus, má synonymum geotrichum candidum, ďalej Cluveromyces lactis a Marcianus, to je tých je menej, 10 na 5, 10 na 6 na gram. A v menšom rozsahu aj pichia a candida. Tak, teraz sme si povedali, keď je to tak, a už sme vedeli z literatúry a z toho, čo sa nám ukazoval, neukazoval som ten, no, to som tuším preskočil. Medzi tým, Kodani vyrábal jeden skvelý jogurt na báze Streptococcus thermophilus a Enterococcus faecium z Kaukazu. A ten zistili, že má úžasné účinky. Aplikovali ich na klinické výsledky publikované, to bolo, ja som požil. Ale to som ešte vtedy nevedel, že to je brinzi, to ma zrušovalo do toho výrobu protoretického preparátu. Tak jedine ten, keď bola kombinácia Streptococcus thermophilus a Enterococcus faecium, znižoval u takých, boli to muži, veľmi taký s vysokým tlakom, boli mať index vysoký. A po 4 deci denne pili 2 mesiace a zlý cholesterol padol 8,2 alebo 8,4, takže to som vlastne. No a my sme čo zistili s brinzou? Robili sme toto testovanie 24 dobrovoľníkov, zase s kolegami, to vtedy sme museli na základe kamarátskych vzťahov, 8 tých 100 gramov brinze a zistili sme štatisticky významný pokles hladiny celkového cholesterolu ako LDL cholesterol v skupine s nižšími hodnostami HDL, to je ten dôležitý, samozrejme, dobrý cholesterol, sme zistili jeho signifikantný postup. Ďalej sme zistili aj pokles hladiny glykémie, serového kreatíny, C-reaktívneho proteínu a kľudnot krvného tlaku. To vám ukážem obrázky takéto. To je krvný tlak, vidíte, kontrola, ľavo zelený, červený, po mesiaci a vpravo po dvoch mesiacoch. Systolický, diastolický krvný tlak. Toto je C-reaktívny proteín, ten ohromne padol, to sme sa sťažne tešili a naši internisti a odborníci, kardiológovia boli prekvapení, že to tak funguje. Lipidový cholesterol totálne trošičku klesol, ale ten zlý LDL
tiež kleslo včera. V obsahovátnika mlieko, jogurty 100 až 120 mg podľa typu mlieka, tavenej syry 200, 300, tvrdej syry 500, 600, brinza 650, 700, ale nezabúdajte, že brinza má nižší obsah sušení, čiže to je na tú sušenú, to keby sa na sušenú to prepočítavalo, tak je to priaznivejšie pre tú brinzu. No a význam, tavené syry už nie sú také funkčné, ten vápnik sa tak nevstrebáva. Prečo? Lebo technológia tavených syrov vyžaduje použiť tráviace soli. To sú kyselina fosforečná, ktorá je v Coca-Cole napríklad, a kyselina citrónová. No a tieto tvoria, kyselina fosforečná a kyselina citrónová, tvoria s vápnikom nerozpustné a nevstrebateľné komplexy. Vyššie teploty, najmä keď to varíme, alebo teda vysoké, ale aj pasterizačná, už to hovoria, že nemá nie také účinky drastické, ako zohriate, alebo tá vyššia teplota. A tá obyčajná pasterizačná teplota, to znamená 72 stupňov niekoľko sekúnd. Tak to, inak tie enzymy, ja to budem skrácať, prosím opustiť, ale musím, lebo inak tie enzymy, ďalej, brinzy, samozrejme, no a likvidujú pasterizačné teplota, všetky prospešné mikroorganizmy a enzymy zachovanie v tom. No a to tepelné ošetrenie, pasterizácia není taká drastická, ako vyššie teploty, ale tiež znižujú obsah vitamínov, rozkutných vo vode. Nie je veľmi, vitamínu C na 50%, čiže to je dosť. Vitamíny rozpustné v tukoch, týmto nerobí nič, pasterizačné, tie sú zachované, ale znižujú vstrebávanie vápníka, čo je veľmi významné, fosforu, železa, zinku, medi, okrem horčíka a drasníka, tam sa to vstrebávanie nemení. Ale znižujú vstrebávanie vitamínov tiež, aj keď nie úplne, ale čiastočne, čo je dôležité z hľadiska zdravia, kyselinu listov, to je vitamín B12, veľmi dôležitý a vitamín B, pretože a retinol. A znižuje aj tú aktivitu tých biopeptidov maličkých, čo som vám ukazoval. Takže znižujú antioxidačnú a antitrombotickú. Takže no a ešte to tepelné ošetrenie má nepriazné účinky aj na srvátkové bielkoviny. To sú najmenej je laktalbumín, a postupne tá citlivosť klesá až pre túto najodolnejšie na to pasterizáciu, je imunoglobulíne, ale vyššie teploty inaktív rastové faktory IGF, aspoň ten spomenené, lebo o tomto sa šírili, som to pár blúdy, ale aj blúdy sú to, že mlieko spôsobuje rakoviny, to čo sú všimli, čo sú samozrejme, to sú IGF, rastový faktor, ktorý potrebujeme, čím sme starší, tým ho máme menej a už sa vyrábajú preparáty na doplňanie a tak ďalej, tak to boli také proste mýty, ktoré niektorí, neviem prečo, aj lekári, aby to opakovali a sa to šírilo. No a vyššie teploty inaktivujú aj cytokíny, to sú regulátory imunitného systému, napríklad interferóny. Tumor-nekrotic faktor. A teraz ovčí tuk, prečo je zdravšie? Pretože to zloženie sú taký prosnak dobliedol, brinzuje masná. Áno, je tam skoro 50% nasušený tuku. Lenže ten tuk má iné zloženie ako krašky. A tuk ovčího mlieka a kozieho má zdravšie zloženie ako krašky. Takže má vyšší obsah krátkych a strednedlhých masných kyselín, má vyšší obsah nenasýtených masných kyselín, tam je omega-3 masných kyselín, a vyšší obsah CLA a transvakcínovej kyseliny. Až 5-krát, 3-5-krát podľa sezóny, lebo to tiež sa nemôže pážiť. Teraz maj to vyskočí, keď sa hodia na páša je zelená, dobre bohatá. No ale čo je dôležité, samozrejme, keďže má vyšší obsah tých dobrých masných kyselín, tak tých zlých je samozrejme menej. Takže nižší to je C, 12, 14, 16, je hodne menej pomer. No a pozrite, ukážem vám, už ste si, že som vás presvedčil,
v paše, keď sa ovečka, ale aj kravička, ono to tak funguje podobne, z maštali vyženie na jar, to je tá tzv. Majová brinza napríklad, sašie, to je, to není humbuk, skutočne tam je kopu užitočný látok, sa zníži obsah tých zlých masných kyselín, C12, C14, C16, o 20%, ale zvýši sa obsah nenasýtených masných kyselín, to sú mononenasýtené, o 35%, polinenasýtených masných kyselín o 70%, CLA, to je konjugovaná linová kyselina, ktorá je preparáty bio-CLA na otučňovanie, k tomu by to mohlo fíkovať, keby sme aj športovali a tam budem napchávať sa nejakých baderiec CLA preparát, tak to nie je. O 180% zvýši sa však CLA, to je ten aj proti rakovinovi, to prosím, verte mi, to je už svetovo uznávaná pravda, CLA otestované všelijak. A kyselina vakcína, hoci je to trans, masná kyselina, tam není zlá, ako tie transmasné kyseliny v amerických, až o 170%. A táto kyselina vakcínová sa pečení mení na tú dobrú CLA konjugovanú linovú kyselinu. No toto sú probiotické prípravky na Slovensku. Vidíte, že sú tu napríklad rájový rabatu. Robia, potom aktívie som spomínal, tam brinza je tu naša, acitko. A tu sú tie tablety, možno niektorí, čo sme trošku boli maškrtári, vlastne tak sa vyrábal väčšina na sebe ten prednapolitány doktor s probiotickou kultúrou. No a teraz ešte mám, môžem a splním to, tú požiadavku, čo mi pani Zubanájú predložila na začiatku. Ako to celá tá probiotika? Ja som bol v Brazílii, tedy som pracoval s antibiotikami, niečo som si zo sebou niesol v bratislavských laboratórii, ktoré sme vedeli, že je nové antibiotikum a bolo účinné v skúmavke na prípadnom kruzi, to je pôvodca Chagasovej nemoci, ktorá je ešte dodnes neliečiteľná. Tedy bolo 15 miliónov šagatikov v Brazílii, aj inde aj v Argentíne. Je to známa, veľmi ťažká choroba, my nevieme na to. Ploštice prenášajú tropické, v noci pri štípaní zanechajú stopy na kokoške, zaškrabnete, dostane sa to do krvi. Je to zložitý problém, na rozdiel od baktérií, tieto proroky majú 4 formy, všelijaké premenajú. Z tých ploštic jedna forma v krvi je pohybová, tie sa prenikajú do napríklad buniek srdcového svalu alebo mozgu. No je to by som vedel možno robiť inú prednášku o tomto, takú cestovateľskú niekedy. Tak rýchle ďalej a vystínalo. A takto sme zistili v 90. roku zo 7 druhov mliečných baktérií, že ten Enterococcus faecium je super, vydrží v kyselinovom prostredí a teplne nie cíkne na vyššie teploty, tak do 50-60, už potom už to troška po 60 už to ide dolu, ale nie hneď po vyššom čase. Tak sme vyrobili tento preparát, patentovali so skupinou, napríklad veľmi mnohí pomáhali internisti na lekárskej fakulty, profesor Ferenčík, ktorý tu nie je ničo, je veľmi ľúto. Sme tam, ale čo bolo, to bol prvý, a to možno vyzerá ako, že sa som chválenka, ale to teraz, verte mi, že je to tak, je to prvý probiotický preparát slovenský a obsahujúci selen, ale nie anorganický. Organicky viazali sa, sme na to prišli, sme krmili baktérie pri rozmnožovaní seleničitán, ono sa zabudili do selenomínka. Vyrábalo to firma Ivax. To bolo ešte k pozistáku v československej firmy Galena Opava, tam boli zamestnanci, moraváci, kamarádi. Poďme na to, lenže bohužiaľ, ak to býva v našom prostredí, po veľmi krátkom čase to kúpila americká firma Ivax, Ivax sa to píše, ktorí boli veľmi spriaznení, sa im to ľúbilo, bolo to asi 3-4 roky sa to predávalo. A lenže, čo sa stalo, po 3-4 rokov oni nám slúbili, firma Ivax, dajú tam 10 miliónov na ďalšie klinické testovanie, kúpila túto firmu Ivax, izraelská firma Teva. A oni nemajú v portfóliu, v tom nemajú záujem o probiotika, tak nám oznámili, nebudeme vyrábať, tak sme skončili. A teraz už je probiotik toľko, že my ako z univerzity nemáme sílu
patentové kvity, to sú všetko veľmi náklady, tak s nimi ako. A v Napolitánu, ako sa k tomu dostali, sa vyrábal tiež pár rokov v pečinárnach Ceres. Prišli sme na to, ako sa dajú tie baktérie zachovať. No a bohužiaľ tiež oznámili nám z ekonomických dôvodov, že není o to záujem, ale keď sa nerobí reklama, není záujem, tak to skončilo. No a myslím, že to je koniec a máme, ešte môžem poprosiť, to bude kratička, splním tento, to bude 3-4 minúty výroba brinze v Tisovci. Nech sa páči, áno, samozrejme. Môžeme to pustiť. To vás zaujíme asi, ako je princíp výroby. To je Tisovecká, ktorá je brinzáreň skutočne maličká, ale vyrábajú z nepasterizovaného mlieka. Brinza, tradičný slovenský výrobok zo surového ovčieho mlieka, iba nedávno po prvých vedeckých výskumoch bola oficiálne zaradená medzi funkčné potraviny s vynikajúcimi probiotickými účinkami. Podľa poznatkov zo súčasného trhu netermizovanú brinzu v najvyššej kvalite sú schopné vyrábať predovšetkým malé výrobne s dlhoročnými skúsenosťami. Brinziareň v Tisovci s názvom Prisirp založil v roku 1921 Rudolf Manica. V 20. a 30. rokoch minulého storočia prostredníctvom brinziarského syndikátu so sídlom v Turčianskom Svetomartine vyrábala brinzu najmä pre export do Nemecka, Spojených štátov amerických a do Kanady. Dnes je Tisovecká brinziareň opäť malou rodinnou firmou, ktorá prísne dodržiava tradičné procesy výroby slovenskej brinze. Atmosféra jedného z klasických salašov v okolí Tisovca. Aj tunajšiu produkciu syra využíva Tisovecká brinziareň. Salašníci originálne obohatili aj slovenský folklór.
Vedecké výskumy posledných rokov potvrdili, že netermizovaná brinza je unikátnou potravou. Obsahuje mnohonásobne väčšie množstvo probiotických baktérií ako fermentované mliečne produkty. Niektoré brinzové baktérie okrem znižovania cholesterolu produkujú veľa enzýmu lipázy, ktorý štiepi tuk. Preto je možné využiť ju aj pri liečbe pacientov s nedostatočnou funkciou pankreasu. Obsahuje aj baktérie rodu Enterococcus, ktoré sa uplatňujú pri liečbe chorobných stavov po poškodení pečene. Brinza rovnako znižuje krvný tlak a hladinu cukru v krvi. Podmienkou je, aby brinza nebola termizovaná a pri jej výrobe boli zachované tradičné postupy. Pretože vzácnosť tradičnej slovenskej brinze je už aj vedecky potvrdená, v roku 2006 si organizátori výstavy v meste Fernand Clermont, ktoré leží vo francúzskom Stredohorí, pre reprezentáciu slovenského brinziarstva vybrali práve tisoveckú brinziareň. Slovenské národné jedlo, brinzové halušky, sú dobre známe. Menej už vieme o mnohých starých receptoch, brinzových omáčkach alebo brinzových polievkach. V niektorých regiónoch Slovenska sa brinza dokonca pridávala do slávnostnej kapustovej polievky a podobne. Škoda, ale brinza dnes nemá až také široké využitie ako pred 100-200 rokmi. Možno, že to napravia súčasné nové vedecké poznatky o pozoruhodných vlastnostiach tejto potravy i pokračujúce výskumy na niekoľkých klinických pracoviskách. V každom prípade halušky s brinzou prežívajú renesanciu. Stávajú sa neodmysliteľnou súčasťou ponuky vo všetkých reštauráciách, aj v interhoteloch. Myslím si, že tu odzneli veľmi podnetné a zaujímavé informácie aj s touto ukážkou. Aj následné otázky. Nech sa páči, dávam priestor teda na diskusiu. Počul som alebo čítal som takú informáciu, že keď sa brinza nepasterizuje, že môže človek dostať encefalitu. Tak čo vy na to? No, ja nepoznám jeden prípad brinzy, totiž brinza, poviem vám ten celý, keď sa brinza vyrába tak, ako to bola, kedy sa robilo, vzniká tam množstvo tieto mliečnej baktérie, produkujú všelijaké od kyseliny mliečne a iných týchto takých menších kyselín, ale aj látky typu antibiotík. A tieto vyčistia, keď bača vedel, nevedeli, že sú tam nejaké baktérie vôbec dobré, ale vedeli, že tá brinza je vtedy dobrá, keď sa mliečko vyzráža a udržuje, potom sa, aby ste videli, dáva sa odkvapkať, tá teplota, keď je tam okolo 20 stupňov. Nesmie byť vysoká ani nízka. Tak vedel, bača vedel, že nevedel, že to sú baktérie, to zavinujú tieto všelijaké možnosti, kvality, nekvality. Keď bola zima, kúril, pridal, aby bolo teplejšie. A aj keď tie prvé, najmä prvé 3 dni, ten ovčia hrudka, keď sa dá
už on z toho plateného balu sa každý musí ráno večer prekladať to obracať a musí tá teplota byť okolo 20 stupňov, ak by bola nižšia aj zle, že keď mrzlo alebo tak, tak vtedy sa môžu pomnožiť tam aj tie, nerozmnožujú sa tie dobré baktérie, mliečné baktérie, ktoré, to je patent prírody, samočistiaci proces. Likvidujúte patoviny. Máte jeden prípad s nami? Nie. V brinze? Nie. V kozie mlieka? No. A tak v kozie mlieka je to možné? No surové, áno. Surové, áno. Viete, ale není to časté, ale je to možné. Ale v brinze nie. Statočná odpoveď. Stačilo? No stačí. Dobre, tak sa môžete ešte pýtať. Sa teším, že ste prvý začali. Mi sa páči. Pán vice. Pán, prosím vás, tá blinde sa pridáva v tej okolí siete a ja viem, kde je to. Blinde, alebo kde? To je televizovaná alebo netelevizovaná? Kto má? Okolí siete, čo sa pridáva v Tesku, alebo v Rimu, alebo... Bohovia vedia. Prečítajte si to. Takto je napísané, že nikto nevie, o čo ide. Ja som trval a ešte stále, ja chodím medzi nich, ale veľmi neustajem, aby to bolo jednoznačne polopatisticky uvedené. Tuto máte napísané nepasterizovaného. Oni nemajú ani tento, čo som ukazoval, tento sa vlastne. Nemajú pasterizačné zariadenie, takže ako chodia po sášoch, kúpujú ovčí syr, hrudku, ste videli, tam odkrajovali tú kôru. Oni to kúpia a potom ešte nechávajú, tak musí byť najmenej 3, 4, 5 dní, 7 dní za samaša, radšej 7, a potom brinziarni to ešte nechávajú dozrieť. Videli ste tam pichli nejaký ten prístup na meranie pH. To sa sleduje a brinzia vie aj bez toho merania, ale používajú to meranie. Keď je tá ovčí syr, takzvaná hrudka, najlepšia na výrobu, na mletie a spracovanie. Keď sa dodržuje táto teplota aspoň tých prvých 3-4 dní, okolo 20, nie nižšia ani vyššia, keď bola vyššia, sa môžu pomnožovať aj tie patogény, ktoré tam sú, samozrejme napadali. Ten pán, toho poznám, ten je poučený, tento vyrába, taký sympatický v tom, čo dojil. Už to je taký modernejší bač, ale to slušne už vedia, oni napríklad tu všetko dodržujú, hygienu, keď idú robiť, tak si majú to všetko, no proste už to robí, ak sa to má. Kde v Bratislave sa dá kúpiť brinze a s tým brinziarníctisom? Ty som vecká, vy ste z Dubravky, nie? Vy ste z Dubravky, tam predávajú, tam je ten obchodný dom Saratov, a to viem, lebo ja si tam chodím kúpať každý pondelok, by sa asi nemal, ale môžem robiť reklamu, ste sa pýtali všetko. Každý pondelok vozia, ja som robil chybu, že som nepoprosil, že by nám dovie, že som nemal odvahu, ale boli by dali 3, 4, 5, keď sme tu mali na dočte, škoda. Som nemal odvahu, reku, či to je vhodné takto, ale teraz mi povedali, že veľmi vhodné by to bolo na dočte. Tak tam vozia každý deň okolo 4. 5. oni vyštartujú v noci, tí sovec majú chladiaci veľký voz a rozvážajú to po Slovensku a tam. Potom na, ešte aj v iných, si to pozrite, na centrálnom trhovisku, ale tam je viac tých predajní. Tak zase, viete, to je ovšem, aj vám to poviem, aká je situácia. Tí, ktorí vyrábajú takí malú výrobcovia, to sú už vlastne vebrinťáni, a toto je tá najmenšia, taká, čo sú cistisovecká pán Manica, no nevydržia tej konkurencii, lebo ten ovčí syr, keď sa to dodržuje a že je tam toľko cez máj, keby ste kupovali si máj, vyrábali si čisto, potom už začali troška menej, lebo to sú jedna brinziáre, neviem, či to môžem povedať, tak to skrachovala. Vyrábali si čisté a zrovna, čo si robíte, sa aj poviem. Ružomberská brinziáre. Majiteľ mi hovoril pred 5 rokmi. Neviem, nevydržím to, lebo nemôžeme ju predávať drahšiu, to by ľudia nekúpili, ale ovčie mlieko je drahšie, viete, stojí teraz 30 korun liter. Po starom hovorím, 8,50, bola aj 7 pražské, takže to aj keď je tam jasný bielkovin, to je, keď len trošku, teraz máme nejakú potravinársky dohovor,
že keď kombinovať, mám na ľahčo, tak 50% musí byť odčerba, ale videli ste na nejakých burhajdoloch toho, že sa našli dokonca brinze aj nehovorím 2-3% ovčerba. A to je, viete, to je ohromný prebývať, co by si myslím. Veľkovýrobcovia to dodržujú, vyrábajú na 50%, to si nemôžu prúknúť. Ale spasterizované mlieka. Pán profesor, zrejme tá intolerancia laktózy spôsobuje takú nepopulárnosť možno mlieka. V poslednom období je to dosť frekventované medzi ľuďmi. Vie sa niečo o mechanizme, alebo ako potlačiť tento problém? No, jogurty. Jogurtov je kyselina mliečná. Brinzy. Brinzy je kyselina mliečná, zredukovaná na milinu. Premení sa na kyselinu mliečnú, ktorá to konzervuje a na iné zložky. A potom aj tí, čo mlieko nemôžu surovať, môžu piť také acidkové dobré. Ja poznám veľa ľudí, ktorí preferujú acidkové jogurty. Lebo tam už tá zlá, ten zlý cukor mliečný už není. Je prekvasený na kyselinu mliečnú. No a toto využívali antimliekoví aktivisti, to jedine, čo s nimi bolo možno, ale to zneužili, pretože hovorili, že zahrienuje. Keď na to poviem študentsky, to je blbosť, ale keby sme mali viac času, tak by som o tom porozprával, to sú všetko táraniny. Alebo rakovinu, IgE faktor, to ste počuli pred 3-4 rokmi, možno, bože môj, dokonca aj v Bratislave nejakí lekári, odborníci úžasne rakovinu a zahrienuje. Zahrieňovanie, to je prírodzený mechanizmus, obrana, vypudzovanie zložiek zo slizníc, odstraňovanie slizníc dýchacieho a tráviaceho traktu. To je prírodný mechanizmus, bodaj by to zahrieňovanie, ale neho zahrieňuje celý organizmus, toto sme už ale nevedeli, odkrali odborné neboli. No, ešte chcem... Skôr možno mysleli tak, že niektorý organizmus nedokáže stráviť to mlieko v surovom stave. Asi no, tak stále otázka, ale nie to zahrievanie. No, tak to je mliečný cukor, tak to je samozrejme taký si môže pomôcť jedine, že fermentované produkty, jogurty a citka. Mister, na ďalšie otázky. Ešte tam toľko som. Čo prosím? Prečo je tam toľko soli v tej brinzi? No musí, to je do 3% je povolené. To 3% viac nesmie byť, je 2,5, niektoré to znižujú, ale musí, to má aj konzervačný, že to potom má to konzervačný účinu, musí sa pridávať. Je to dosť, ale keď sa tam zvážiate, keď je to taká pravá brinza, tak sa to nejak toleruje a to prekryje to, čo komu vadí, zase tie dobré vlastnosti toho, tak aj to potravinový na celom svete to povoluje, kodex sírov na to neviac. Mi sa páči ďalší priestor na otázky. Pán profesor, asi preferujeme prirodzený stav brinze, surový, o skladovateľnosti, čiže v mínusových teplotách, ako do mrazáku, keď ja mám teda viacej, alebo v opačne tepelná úprava, keď ja chcem z toho robiť pyrohy, demikáty a čo ja viem čo. No tak tým živým mikroorganizmom odzvoníme, keď to ohrievame. Ja preto ja si robím tú brinzovú polievku, ktorú ľúbim, veľmi jednoducho, ale to sme hovedzi na býva, alebo čo. Ale nedávam to, tu urobím si takú mix s nejakým kyslou smotanou trošičku. Tak, aby sa, keď to má tá polievka menej, povedzme 80, no tam dám tú brinzu, ono sa to schladí, že to môžem jesť a tie mnohé z týchto baktérií, ten šok krátky vydržia. Ale keď to pečeme všeličo, tak... Nie je prevariť tú polievku. Ale myslím, že taký zákysk. A ten mrazák teda? No mrazák to je... Mnohé, niektoré baktérie im to dobre nerobí, ale mnohé tieto enterokoky to prežijú, keď sú tam. Ja to robím tak, že si zoženiem v septembri brinzu, teraz sa mi podarilo minulý týždeň z čistého včera. Dám do mrazáku a mám ešte na Vianoce. To je to, keby sme teraz mali tú takú kupovanú a takú trhlú brinzu, tak sa to dá vycítiť už, aký je tam rozdiel.
takže do mrazáku, no niektoré to... Nedávať do mrazáku. No ale dávať už, ja som to dal do mrazáku. Som teraz, ale nie je v apríli, keď je dosť brinze a hodne mliečka, ale teraz čo najneskôršie, tak to tá majová brinza, keď teraz z toho roku nebude v septembri, majú bude sucho, ale keď je vlaha a je dobre, hodne šťavnatej trávy, tak tá majová, teraz to zloženie majovej brinze sa podobá aj tomu jesenie. V toho roku je sucho, tak ono obsah, lebo v tej šťavnatej tráve sú prekurzory tých masných kyselín a všelijaké iné, okrem tukov, ktoré vznikajú z tých masných kyselín, dobrých tukov, CLA, konjugovaná linolová kyselina. Našej tráve sú rôzne zložky, napríklad to sa sme tu so mnou ešte niekoľkýma doháňajú vekom. Stigmasterol, to je rastlinný sterol, ktorý podporuje proste zdravé krvi, krupavky. 50 stupňov likviduje stigmasterol. Títo veľkovýrobcia nepripúšťajú. Áno, ale je to tak. Stigmasterol je tak citlivý na teplotu, že 50 stupňov ho inaktivuje krátkodobre. Takže preto by bolo dobré propagovať, stimulovať odborníkov, vedcov, aby sa snažili nájsť prostriedky alebo technológiu, ktorá by tú brinzu zachovala bez tých patogénov, ale aby to bola proste práva tá pôvodná brinza. Bez pasterizácie, ale náhrady už sú také, ale to sú laboratórne výsledky. Ja si myslím, že veľa na to príde muziku. Protihnačkový účinok, či už mlieka alebo spracovania. A keď žinči sa preženie, čo zvykne dosť často? Isté, to sa traduje. Tak sa to traduje. Asi to tak je. Ja som tie skúsenosti nemám. My sme robili so žinčicou pokusy na fakulte. Dobrú žinčicu sme. Musí to byť žinčica. Neviem, či to reklamy, ale som objavil v Lani pani Apoleníkovi. To je malá v Pružine, malá farma. A tá vyrába, ste ju pili, kolega, žinčicu, vás sa pýtam. To vyrába fantastické fakulty, tá žinčica je super. Nikto ešte nemá, a to dva roky vozí na fakultu, ešte nikto, ani jeden prípad naši. Keď sa to vyrába, ja vám poviem, ja som bol v 81. nepoviem, na ktorom sa vaši, som povedal, nikdy tam nepovedem. Ten bača napitý. Viete, to bolo tá hroza, ja som odmietol tú žencicu. Ja som sa až, ale už situácia už iná. A môže to byť, že je takto vyrobená, nepozorne, vedano, ale keď sa to robí táto žinčica, a to učím za to, lebo som sa pýtal, na fakultu chodila každý dva týždne, zime v lete, lebo ona má jovečky, čo môže dojiť ani iné, menšie množstvo. To už sa začína to byť vodou na Slovensku. Ona má tiež už ten, sa zmáha ten kladianecký voz. A skúste to, že nikto skutočne na to, to sa predávalo 100 litrov, až doviedla. Ochutnal. Táto nemala taký účinok. Pravda, zase nemalo ich až tak veľa taký zlý účinok v mojom prípade, ale ako pritrafí sa. Môže byť. Ja by som sa len tak úplne laicky chcela opýtať rozdiel medzi servátkou a žinčicou. No tak to je rozdiel. Servátka to je česká servátka. To je nefermentovaná kryptetúra, vyrobí syra, to čo aj doma. No, ale aj doma. Moja mama robila vždy, vtedy nebol tvároch, tak kúpila malá mlieko a vyrobila servátka. No tak to nie, tak to už je. No, ostatní nepočujú, teda žinčica sa ako vyrába, tlmočím. Žinčica, ste videli výrobu v tej brinze, a to bolo na Salaši, tam v tých veciach to odkvapkávalo.
To, čo odkvapká, to je tá srvátka, česky srvátka. My sme boli v Karlovej srvátka, ale je to srvátka. No, my sme takí záhoráci boli tu v Karlovištine. No to sa potom, ste videli ten medený kotol, sa nahrie nakrátko, ale tá teplota dosiahne, oni to vedia, na chvíľku do 90, neviac, do 90, oni to stiahnu, vedia, zoberie sa ten vrch, to je tá ženčica. Tak to vidíte. Tak sa páči, túto otázka môžete povedať. No, sa chcel spýtať na tie baktérie, dobré a zlé, a jak to dokážete separovať, aby teda selektívne ste mohli skúmať iba tú jednu batériu. A jak sa chovajú voči sebe, že keď máte tú aktíviu nebo aktimel, že vlastne dokážu potlačiť tie zlé a tak. No, biochemia je kúzovná vec, teda to je súčasť biochemia. No tak to sa, vyžilovať sa to dá jednoducho. Máme, keby to som mal prednášku dvojhodinov, by to nebolo také zbrkne. To sa dá rozvíjať na živný, na agar, na petrinožisky, zriediť, lebo keď sme to celé naliali, tak to bude hustá kaša. To musíme mnohonásobne 1000, 10 000, 100 000 krát zriediť, ten výťah z tej brinze, rozlieme na misky, kedy sa to dá už je pozorovať jednotlivé kolónie, jedna baktéria sa množí, za deň sa rozmnoží na milióny a vytvorí kôbku. Kolónie, to sa dá, toto sa použije z jednej baktérie a táto sa dá odobrať a študovať biochemickými testami, čo to je za dúb a tak, alebo teraz molekulárne biologickými už to robí. Čiže zriedení sa potom utvoria také chomáče nebo kufle? No, zriedení? No, kolónie, hovoríme kolónie, to sú kôbky, už sa to asi nedá ukazovať teraz. Mám tam menej kôbky a mnoho miliónov baktérií pokope, takže potom sú voľným okom viditeľné. A taká kôbka, tá kolónia vznikne z jednej, to vieme, z jednej tej usadenej baktérie, ktorú sme naprosto vyliali. A to potom analýzujem, sú tie aj farba, tvár kolónie je rôzna, to my vieme, ktorý to by už odokal, až týchto je druh, to potom môžeme ďalej analýzovať. Ja by som sa ešte chcela spýtať k tomu zahrieňovaniu, či by ste to mohli tak detailnejšie vysvetliť, lebo keď sa niekoho spýtam, že prečo nepijem mlieko, tak povie, že lebo zahrieňuje, tak teda by som mu mohla povedať, to je jedna otázka. A druhá, že z toho zloženia tých mliek, tí tri, čo ste porovnávali, kráva, koza, ovca, tak som mala pocit, že teda to ovčí mlieko je najlepšie, ale tak dávnejšie vlastne som mala pocit, že to kozie je najlepšie, respektíve má aj také tie protirakovinové účinky, že teda ako to je, ktoré je lepšie, napríklad to protirakovinové. Áno, toto je, ja som sa zaujímal v priebehu tohto chodenia po Slovensku pekným došelikým aj s osobami, čo to takto hovoria zbožňujú a chovajú kozie. Kozie mlieko je dobré. Tak to, čo sa týka zloženia, najlepšie to ste videli vo všetkých ukazovateľov, takde vo všetkých, bolo hodne lepšie to ovčie ako kráske. To neznamená, že kráske je zlé, hovorím o kvantite, ale teraz porovnávať to kozie mlieko. Je tam menej ako v tom ovčom tých dobrých kvantok, ale čo sa týka tuku, to zloženie, zdravého tuku je väčšie ako v kravskom, lepšie. A z toho vznikli sú tam ten tuk samotný, CLA napríklad, to je konjugovaná kyselina vinová, ktorá má to ako účinky, to si môžete kliknúť na internete, vám to ukáže, to je pred 5 rokmi bola sezóna firma, ktorá to Norfarma, dneska firma hodila na náš trh bio CLA. Pamätáte? Ukazovali dávnu chudu a pojedenie to vlastne tučnú a pojedenie chudu. Ale to funguje naozaj, keď sa dodržuje tie ostatné pohyby a ostatné samozrejme. Ale to není vymysel, okrem tohoto pôsobenia na zabranenie ukladaniu tuku, ešte má aj protirakovinové účinky, ale o tom je už veľa dôkazov. Takže my sme vypočítali s mojimi kolegami, škoda, že tu není pán profesor Sliák, lebo on veľmi prispel k tomu, ešte som vám úplne neodpovedal.
výskum tukov. Ja som bol pred 6 rokmi, som hľadal niekoho, ja som vedel, že tam už je cieľa v tom, čo by dobil. Pomohol tak, aby to bolo v tej našej kompánii a on hovorí, ja bych to vedel robiť, ideme do toho. No a my vieme, on má na prednášku, ja som sa zaviazal, že po ňom to výskum tých mikroorganizmov, ale nedošiel, čo je škoda. A oni urobili strašne veľa v tom, majú publikácie v spiritových časopisoch a to ovčenie je to skutočné vychádza tak, že v niektorých ukazovateľov prečí to alpské, čo nám ukazujú Mielku Kravičku, ukazuje nám viacej tých dobrých tukov, ako ona, ako tamto, takže, ale tú prvú časť sa pýtali. To zahlíňovanie, ja som tam na to otázky. No ja som vedel to, čo som povedal, to vám každý imunológ a internista, alebo väčšina, ktorý sa povie, že takto predsaňovanie, to je prirodzený mechanizmus odstraňovania škodlivín, či už živých mechanických častíc. A som sa začal tým zaoberať, ako už by sme mali skončiť s týmito mýtami. Tak vám poviem, pred 5 rokmi švajčanskej cirskej kliniky lekárskej fakulty v Cirichu a alergologické oddelenie urobili takýto test. Hľadali, urobili dotazníkovú akciu, pýtali sa, pijete mlieko, nepijete, zahlieňuje mlieko a tých, čo pili mlieko, mali kategóriu zahlieňuje, nezahlieňuje. A urobili takýto trik, tomu sa hovorí dvoje zaslepený pokus. Ani lekári nevedeli, že to je, urobili dve mlieka na nerozoznanie chuťovo rovnaké farebne. To bol samozrejme nejaký, napodobne bolo to čisté mlieko, ale pili ho. A tí, čo pili, čo verili, že mlieko zahlieňuje, ich zahlieňuje aj sojové mlieko, lebo to by bolo sojové. To bol krásny dôk, aj to publikácia, keď sa zaujímavte, môžem vedať citáciu, o tom sa to dá pred 5 rokmi. A iné veci, takže to je to ináč, to sa musí asi takto. Toto je krásny dôkaz, naozaj tí veriaci, že zahlieňuje mlieko, všetkých zahlieňuje aj to sojové. Ďakujem pekne, nech sa páči. Poprosím vás. Dobrý deň. Ja sa chcem spýtať takú otázku. Čo máme v predajniach to ultravysoko zahriaté mlieko v krabiciach trvanlivé trojmesačné, že nám teda vydrží? Ale teda, keď si zoberiem, tak mlieko obsahuje bielkoviny. A bielkoviny sú termolabilné do tých 60 stupňov vydržia. Ale hento mlieko je zahriaté na 135 stupňov. Takže v podstate pijeme bielú vodu, ktorá má úplne denaturované bielkoviny, absolútne neaktívne, čiže môžu, ako by som vedel bielú vodu. Viete, veda, prosíme vedu, aby toto všetko ešte jednoznačne, je to tak, to sú vyššie tam, čo vám ukazoval, tie vitamíny sú pase, enzymy pase, tak. No, to enzymy sú tiež patrí medzi bielkoviny, máte pravdu, ale čo máme, nemáme inú možnosť, je to zavedené. Pokiaľ by sa dalo, radšej, no tak teraz máme to automatov čatované. Viete, to je, ja hovorím, keď už teda, ak sa bojíte, že by tam niečo mohlo byť, môže byť samozrejme to nešťastie, by sa mohlo niekedy vyskytnúť, tak urobte si, môžete si vyrobiť kysané mlieko, ako my sme hovorili, babka robila kysané mlieko, bolo vynikajúce v takomto mlynnom hrnci a to bolo dobre. Ja by som nadviazala, pán profesor, aj na otázku tohto mladého muža. Môže to byť dôvod, to, čo spomínal, že to krabicové mlieko vlastne neskysne? Lebo ono neskysne. Bola kedy neskysol? Keď sa na to znie. Čiže je to dôvod? Áno. Prečo? Tam tie hno, lebo tie dobré baktérie sú zlikvidované po tých 2-3 mesiacoch, koľkokrát sa stane, ale to otvorče je to smrdlavé hnilé. Znie to. Ja som zabudla odmorila som do a potom bola ale úplne pevné husté. Máme tam otázku, môžem poprosiť? To mlieko si mliekomacov, či to je živé mlieko? No nie, musí byť. Ja som sa tešil, že to vzniklo, len poviem prečo. V Spojených štátoch sme sa veľmi opatrení a boli proti sojovému mlieku. Američania sú špatní.
dovolil pozrieť, čo všetko robí, čo tam môže byť. Vy ste spomínali ten vírus a boli veľmi proti. Pre 3 rokmi, môžem vám povedať, som zistil, že polovičke štátov, Spojených štátov, 26 štátov USA je povolené predávať si dovolené. Môže, aké v Kalifornii. Podmienka, to je pod dozorom, neustála kontrola. Samozrejme, už veterinári, kráva, nesmie sa vyskytnúť medzi 1701 korálne. A je to povolené predávať, osvedčilo sa, ľudia to kúpujú, to senzačné mliečko. A to mlieko surové je USA je zákon, že nesmie obsahovať viac ako 20 000 baktérií, to je veľké kvantum, tých dobrých, nie, žiaden patogén. A naše to pasterizácie, aby povedal, hodne viac má, ako toto normálne ľudská cudovná. Takže keď toto dosiahneme, potom budeme ho kúpovať príteraz. Keď sa ale to mlieko vyrába z tých kravičiek, čo sú maštami, ustanovené, to už nie je ono. Ten rozdiel, keď kravu pustíte na pašu, je úžasné. A to nie sú len tie masné kyseliny ale, a vitamíny, ale aj iné zložky, ako som hovoril, ten stým masné. Takže mali by sme bojovať, že tam sú vonku, na paše v Kanade, vonku, čo najviacej sa dá vonku na paše. Ja, my sme robili analýzu za kolegami alebo kolegovia, klinici, robili porovnávali rôzne mlieka, ovčie a výrobky brinzu, najmä teda brinzu žinčicu a s kraským. Mliekaren nepovie, ktoré to bolo, sme zistili, že TCLA, to je dobrý ukazovateľ, CLA má na tých ovčom mlieku to bolo, alebo brinzi bolo 5-krát viac ako v tom mlieku kraskom. No a potom my sme mu to hovorili, to, no, ale my máme už 4 odberateľov. Kupujeme a dávame dokopy smesta mliekare. No a najhoršie bolo, čo to celá bolo najmenej. Hovorím, no ale to je zrovna môj brat. Vytýkal mu to, prečo to nezaviadiš vyháňanie na pašu a tak. Je to všetko, už sa to vylepšuje. Tuto na závore som videl, schodíme takto niekedy na výlety. Pasu vonku stáda už veľké, to je to, čo potrebujeme dosiahnuť, aby vedeli, nech to netrápia tie kravičky tam, ale naozaj ich vonku maštali, nech to vyhrať, čím dlhšie sa dá na pašu. Ďakujem pekne, sú ešte nejaké otázky? Ale sú, už som vám odpovedal na tú prvú, mne sa zdá, že nie. Som vám, ne, áno, ale to je prvú časť. S tým mliekom, že tie protirakovinové účinky, že či nemá väčšie ako to ovčie mlieko? To bol pred pár rokov. Viete, ja myslím, že nie. My sme robili. Či to nebola viacej reklama. To je, no nie, ja poznám mnoho takých, čo sú načiesi, dokonca sa mnou aj družujú. Veľmi pani ma presviečala, je to madame, bola Pohorárovi, má 20 kôz, 4 psov, jednu krávičku koníka. To mlieko výborné. Ja som nebol rád po tebu mlieku. Takže sme mali susedu, keď som bol dieťa, ktorí mali babka s dcerou, staršou. A tie kožičky chudiatka boli v tej maštali začienené, sem tam, nech pustili. A to bolo cítiť. A teraz táto mi nachystala. V Lani som bol prvýkrát na 30. júna, som šel okolo. A z jedného ovčianskej slávnosti, ako ide pozdraviť, je to do Bochňanskej doliny. A ona mi nechala 3 litre toho mlieka. Ja som išiel na jednu chatu, kde nebola chladnička, pod umývadlo na zemskú jednu. 3 dní to mlieko bolo stabilné, lebo v mlieku sú aj také ochranné antioxidačné zložky, aj mliečne baktérie, ale aj iné látky majú také. To bolo svedačné, ja som myslel, že to je kraské také dobré, ako keď som bol dieťa, keď sme mali doma. Takže napís brožúru, koze mlieko liečie rakovinu, hovorím, pani, ja vám to nemôžem podpísať, lebo ja som z vedeckej sféry a viete, to nie je ešte dokázané. To sú také kvázi, no, veríme tomu mýty.
No ona presvedčila, ona vyrába síry, ale potom už som sa dozvedel viacerý, že to tvrdie mlieko je dobré, to zloženie mastných kyselín je vynikajúce, tie zložky sa porávam a môžem, že už by som mal skončiť, neviem, či môžem ešte, my sme zanalýzovali s našimi chemikmi a inými odborníkmi zloženie toho, tej brindy, ak je vyrobená z ovčieho mlieka, tak 30, sme zistili, tá majová brinza, 30 gramov brinze splňuje podmienky, aby to bolo považované za vynikujúcu na prevenciu rakoviny, čo sa týka zloženia tých všelijakých, lebo to nie sú len tuky, ale iné zložky. 30 gramov až 40 gramov, keby to bola tá pôvodná teplo neznehodnotená brinza, by stačilo na prevenciu, samozrejme jedenkrát, ale tak dlhodobo. Keď sa dá čím skôr začať, ale kde to zrobíme, tak uvedíme. To v kokozie mlieko veľmi chutilo, je skutočne dobré od tejto pani, ktorá napísala túto brožúru. Potom pani Gergerčíková, to je žena podnikateľka Slovenska, pre 4 roky má stáru 200 kôz, to je v Lipanoch, tam na východe, ktorá tiež vyrábala kozie. Už sa to rozšírilo, že to zdravé, živé mlieko robí bravdárne pre zdravé mlieka. Ale že to ako takto nie, hoci nadpis tu je, takže dobre na to šťastie a to uchmatne. Ďakujeme pekne. Ešte je priestor, nech sa páči tu. Mohli by ste nám na záver ešte raz zopakovať, čo si máme, keď kúpeme inú brinzu ako tú z Tisovca, nie každý má možnosť tú veľkú dedinu cestovať až do Dubravky. Tak keď kúpeme inú brinzu, čo si máme tam všímať na tom zložení, koľko percent toho ovčieho produktu a tak ďalej? Zákon diktuje, že musí byť 50%, čo nedodržujú, samozrejme. No ani viete, mali, čo sa dialo, dokázali, že z 12 či 17 druhov iba dva boli, čo mali tých 50%. Nech tam je napísané, vyrobené z nepasterizovaného mlieka. To tento dodržuje. A to, že tam musí byť aspoň 50% toho zákonu, to je predpísané, malo byť riešiť, no a keď to nedodržujú, tak to je nečistý. Mali by to dodržovať. Je to skutočne taký paradox, že na jednej strane máme ochrannú značku na tú slovenskú brinzu pôvodnú, tradične vyrábanú a máme plné obchody tej pasterizovanej brinze a keď sa teda chceme prijaviť zdravou výživou a máme jesť tú brinzu, aby teda mala tie blahodárne účinky na náš organizmus, tak jednoducho sa nedostaneme k tej práve brinze. Ako to vnímate? No tak bojujeme sa to, aby to bolo jednoznačne už napísané aj tak vyrábané, aby nebaštangovali. Ďakujeme pekne. Ja, ak nie sú ďalšie otázky, by som v tejto chvíli ukončila našu diskusiu a pán profesor isto rád odpovie v osobných rozhovoroch po prednáške na vaše otázky. Pán profesor, ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za vašu zaujímavú.